No, vítajte u dnešného videa. Dnešné video bude také kratšie. Určite ste sa už pozreli na novú sezónu. Ako výborné veci tu sú. A jedna z najlepších, čo som pozeral, je táto. Pozerajte. Keď máte týchto S veľa našetrených, tak tu dostávate postavičky. A v tomto videu všetky pootvárame. Čiže prvé. Epic. Dobre. Nevadí, budem mať vyššie neviem koľko. Epic. Aspoň jednu speciál alebo legendár. A nie, ale mythic. Ale akože do desinky aspoň legendári. Hej, čo sa stalo? Trošku sa mi to laglo. A dobre. No poď. Paráda. Ale toto je... Nič mi nepadá. To je hrozné. Koľko som otvoril asi 5 a všetko epiky. Epika, ježiš. Mám ich 20 celkovo budem mať. Myslím, že aspoň jedno. Okej. Aspoň legendári. Aspoň niečo zatiaľ. Lebo epika je akože nič. Duplík, okej, aspoň som dostal. No poď. Speciál! Ach, zasa duplík. Namiesto tých duplík by som chcel nejakú novú. Haló, už som zapol okolo. Jo, legendary. Tento je ako pekný dosť, čiže za toho som rád. Tento nič, to je bla. Epiky nechcem vôbec. Takže prečo je na ne tam 88,5% šanca. Zasa duplík. Toto bude rýchle. Tak v tomto videu asi nebude žiadna speciálna. Máme posledných 6, možno 7. Ježiš, samé duplík. Namiesto tých duplík by som chcel legendári alebo tie vzácne. Poď. Ako ma to už vážne nebaví takto. Toto. To som dneska dostal. Ježiš. Posledné 3. Čo vám dáva tu? Čo? Ty kokso, ja mám mega šťastie. Dobre, ty kokso. Dobre, na budúcom videu budeme za ňu hrať. Dobre, takže som spokojný. Mne sa to vyplatilo, ale keby teraz ešte nejaká padne, tak asi ma porazí. Tak poď. Dobre, nevadí. No. Takže ja si myslím, že toto bolo úspešné. Kokos, ten je krásny. Ja si pamätám, keď som začal hravať Stumble Guys, že táto postavička bola tu na konci. Tu na konci si pamätám. Že vtedy som to tam... Vtedy som začal hrať. Vtedy som nevedel, čo sú aké. No dobre. Tak, ďakujem vám, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám ľúbilo, tak dajte like a odber a ja sa s vami lúčim. Čaute.